Ja som vo svojej kariére veľakrát s nejakými takými špičkovými hráčmi nehral, takže som si to celkom aj užil, že tá prvá lajna s Čičum a s Kovalčukom, tak bol to, si myslím, že taký silný útok, len samozrejme, že to tempo a tá hra bola dneska taká pomalá, ale nemyslím, že tam o ten výsledok nešlo, išlo o to, aby ľudia sa pobavili. Si užíval aj tie samostatné nájazdy? Mal si to dopredu vymyslené, alebo si... Tak pred zápasom nám, alebo pred tým začiatkom tej show nám povedali, že urobte niečo, čo je netradičné alebo nezvyčajné, aby sa ľudia bavili, takže vymýšľali sme to všetci, až dá sa povedať tesne predtým, alebo až na striačke dokonca, takže lebo niektorí predo mnou urobili to, čo som chcel urobiť ja, takže museli sme to vymýšľať, dá sa povedať, tesne predtým, takže, ale mal som predtým, než som išiel ten nájazd, tak som to mal vymyslené. Tak svalnatému bránkarovi si asi ešte nerobí. Proti čo? Tak svalnatému bránkarovi. Neviem, no Rick Di Pietro bol podobný, taký vypracovaný, takže, ale tak videli ste sami, že nielen on, ale aj iní hráči, že bolo to hlavne zábava, hlavne aby sa ľudia, aby videli niečo, čo v normálnom zápase KHL neuvidia. Si myslím, že Rusi sa vedia uvoľniť ešte viac, ako treba, keď to porovnám so zápasmi v NHL, tak tam aj tam to tempo bolo pomalšie ako v normálnom zápase, ale tu na to bolo ešte viac uvoľnené a ešte pomalšie a naozaj bolo vidno, že o výsledok nejde a všetci sa dobre bavia. Ako bola atmosféra v kabíne, ako vnímali ostatní hráči, tú atmosféru v hľadisku celkovo hráči? Si myslím, že všetci tí hráči KHL už asi tu aspoň raz hrali, takže poznajú tú atmosféru z Bratislavy a vedeli, prečo sa KHL rozhodla tento zápas sem dať. Vedeli, že je tu záujem o hokej, že ľudia prídu a si myslím, že prvýkrát ten KHL zápas viesť v Bratislave, tak si myslím, že to bola dobrá voľba.